Čaute banda, dúfam, že to na mne není vidieť, ale som od 3. hore, takže asi vyzerám dosť už zničený, aj tak zniem. Ja momentálne je 17:53 a ešte ma čaká tak na 5 hodín program, ale to není podstatné. Čo je podstatné? Som vo Francúzsku na veľtrhu Solutrans a viacero trakových značiek tu má veľmi zaujímavé modely, tak som si povedal, že vám takto, aj keď neplánovanie z ruky, ale niečo nahrám, aby ste to videli, lebo myslím si, že to stojí za to. Tak si to poďte pozrieť. Z tohto auta sa vyrobí iba 400 kusov. Je to Mercedes-Benz Actros Edition 2. Aspoň takto krátko vám ho chcem ukázať, lebo naživo vyzerá famózne. Podsvietenie, keď nastupujete, aby všetci vedeli, že máte limitku. Chromové schodíky. Čierne kolesa v kombinácii so sivou. Tá farba vyzerá neskutočne luxusne. Doslova to pôsobí jak matná farba. No a keď si vystúpate donútra, pozrite sa na tie sedadlá, koža, to prešívanie. No a aj v kabíne máte veľa prvkov, ktoré sú navrhnuté tak, aby všetci vedeli, že máte limitovanú edíciu. Pozrite sa na tie materiály a tú farebnú kombináciu. Podstatná vec, pozrite sa na tie záclonky. Nielen ten materiál, respektíve nielen to logo Mercedesu, to som chcel povedať, ale aj ten materiál. Je to veľmi hrubé, takže keď to zatiahnete, tak máte perfektnú tmu v kabíne a to podsvietenie je isto paráda. Samozrejme koberčeky. Tá výbava je tu úplná paráda. A do modra máte podsvietené aj pedále. A ešte vám ho teda obehnem takto zvonku. Počujete tie dvere? To je luxus. A keď si kúpite osobný Mercedes. No a takto tá auto vyzerá zvonku. Tak ako som spomínal, jeden zo 400 kusov, ktoré sa vyrobia, preto limitka. A ďalšia vec, aj tento vzor, že toto auto, keď si kúpite, tak si dovolím povedať, že na ceste si vás nikto nepomýli a všetci budú vedieť, že toto nie je len taký obyčajný kamión. A ešte vám ukážem Actros L, ktorý tu je. Neviem, či sa dostanem dnu, lebo už tu čakám 10 minút a gentlemani tam riešia nejaký biznis. Pozrite sa na tie svetlá. Tvar rovnaký, ale všimnite si, že toto tu je iné. A otázka je prečo? Odpoveď, pretože už v tom L-ku môžete mať aj stretávačky s technológiou LED, čiže nie len tento LED-kový pásik, ale aj svetlá môžete mať LED-kové. No a ja sa idem skúsiť pozrieť donútra. Actros L bude taká tá najvyššia rada Mercedesu, to znamená to najvyššie, najlepšie, čo môžete z Mercedesu získať. Doplňať ho bude Actros F. Ak ste videli naše video, kde ho predstavujeme, tak ho už poznáte. Ak nie, tak behnite na YouTube, tam ho nájdete. A teda ešte vám aspoň takto ukážem, ako to vyzerá vo vnútri. Vidíte, že toto je trošku upravená verzia. Takže aspoň takto, no a verím, že keď toto uvidia chlapci z Mercedesu, tak budeme sa vedieť dohodnúť na nejakom redakčnom teste. Nech sa na to veľko pozrieme aj do detailu. Ďalšou zaujímavosťou, ktorú som tu objavil, je tento Irizar IE Truck. Auto určené do mesta, čiže mestská mobilita, distribúcia. No a možno ste si všimli, tak a znútra si to bude lepšie vidieť, z vodičovej strany nie sú dvere.
Dvere máte iba z pravej strany, ale pekné veľké priechodné a je to low entry kabína, takže jeden malinký schodík. Sedadlo pre spolujazca, vidíte, že sklápateľné. Hop. Takže môžete si tu zväčšiť priestor. A takto vyzerá pracovisko vodiča. Čo mňa zaujalo, okrem teda tejto palubky, je kvalita obrazu tých kamier, ktoré sú tu na miesto spätých zrkadiel, pretože toto je vážne dobrá grafika na oboch. A čo ma z tej technologickej stránky prekvapilo, tak toto auto dokáže jazdiť na elektriku v meste a pokiaľ potrebujete s ním ísť ďalej, tak vie fungovať ďalej na stlačený zemný plyn, teda CNG, a preto sú tu tieto nádrže. Takže trochu pre mňa prekvapujúce takýto koncept, ale cítim tam tú logiku. Čiže v meste jazdíte na elektriku, dve veľké baterky a mimo mesta, alebo teda ak potrebujete predĺžiť ten dojazd, idete na CNG. Nechýba tu DAF s kompletnou novou generáciou. Mimochodom, dneska večer sa dozvieme, či získa ocenenie Truck of the Year, teda medzinárodný kamión roka. Všetci sa tu pýtajú, kde je sonšofér. Takže Maťo, zmeškal si. No, toto auto vám nebudem ukazovať nejako do detailu, konec koncov máme video na našom YouTube, máte video na kanáli sonšofér. Maťo to testoval viac dopodrobna už aj v noci. Jednoznačne ale o ten nový DAF je záujem, je tu hrozne veľa ľudí, takže očividne ho všetci chcú vidieť. Čo by vás ešte mohlo zaujímať je stánok Fortaxu. Je tu jednak tento pomalovaný vo francúzskych farbách F-Max, pretože možno ste zachytili, že Ford Trucks tesne na to, ako oznámil vstup na nemecký trh, tak vstúpil aj na francúzsky trh a tu v Lyone majú takú svoju premiéru. A je tu aj tento Ford Trucks F-Max Blackline, teda limitovaná edícia. Mimochodom, o tejto vám strihám práve video, pretože toto auto, teda nie konkrétne toto myslím, ale F-Max Blackline bol aj v Senci. Nie, v Senci bolo číslo 9, tu je číslo 33 z 250 kusov. Takže toto vám nejak do detailov ukazovať nebudem, o tom bude samostatné video. Čo vám ale ukážem, je Iveco S-Way v edícii Turbo Star. Takže ďalšia špeciálna edícia. Postavím sa takto, aby ste to videli. Tie spoilery aj hore, aj dole. To je paráda. Celé je to vo farbách, tak ako sa v 80. rokoch vyrábal Turbo Star. Takže vidíte tie pásy a tie farebné kombinácie. No vyzerá to auto zaujímavo. A zaujímavé je to aj vo vnútri. Farebné kombinácie sú inšpirované opäť 80. rokmi a tým, ako Turbostar vyzeral v tej dobe. Tá posteľ, okrem toho, že teda vidíte to prešívanie, že vyzerá dobre, tak na pocit musí byť aj komfortná, alebo teda javí sa tak. Inak, tento pás je kožený, takisto aj na sedadlách, to je koža. A v červenej látke máte aj ďalšie veci v tomto aute, takže aj Iveco sa blíslo takouto zaujímavou špeciálnou edíciou. Všimnite si, že aj to vnútorné vystlenie dverí je v červenej a je to látka, takže vyzerá to veľmi luxusne opäť. No a samotný interiér je veľmi podobný tomu, čo poznáte v Ivekách. Tak aspoň v rýchlosti nejaké zaujímavosti zo Solutrans, neplánované videjko. Ak sa vám to páčilo, tak budem rád, ak to podporíte, zozdieľajte to, nech to vidia aj ostatní.
a ja idem pre vás ďalej fotiť, zbierať zaujímavé info, aby ste mali čo čítať a pozerať.